Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Moralizovanie nad Ficovým prejavom si neodpustila ani Čaputová. V spoločnosti, v ktorej sa jedni obávajú toho, po čom druhí túžia, sa nedajú projektovať dlhodobé spoločné ciele. Skonštatoval to na sociálnej sieti historik a politológ Eduard Chmelár. Úplne chápem pocity ľudí, ktorí boli sklamaní zo stredajšieho príhovoru premiéra Fica. Toto nebol prejav, na ktorý čakali. Problém je, že Robert Fico nemôže za ich nerealistické očakávania. Predseda vlády neavizoval, že posolstvom jeho prvého prejavu od atentátu bude zmierenie. Nevystúpil s týmto cieľom. Zatiaľ sa dokonca ani nevrátil. Iba premohol naozaj veľkú fyzickú bolesť a na poslednú chvíľu vstúpil do volebnej kampane, aby pomohol kandidátom svojej strany. Nič iné za tým netreba hľadať. A zasa sa ukázal ako geniálny stratég a technológ moci. Prepáčte, ale musím sa smieť, že mu všetci skočili na leb ako takí amatéry a v čase moratória sa nerozpráva o ničom inom ako o jeho prejave. Ako inak ste si to vlastne predstavovali? Čakali ste, že Robert Fico predstúpi pred kamery so sklonenou hlavou a zahambeným tichým hlasom povie, že atentátnik mal pravdu a on už bude oteraz iný? Naozaj ste čakali takýto prejav rezignácie a politickej slabosti? Robert Fico nepredstúpil pred verejnosť ako zlomený muž, ale ako odhodlaný líder, ktorý pomenoval, o čo ide v nadchádzajúcich voľbách do Európskeho parlamentu. Všetko ostatné by bola taktická chyba. Je signifikantné, že práve opoziční politici, novinári, analytici a moralisti najrôznejšieho druhu chrlia na najsilnejšiu vládnucu stranu oheň a síru, že práve progresívci na čele s Michalom Šimečkom s ľudovítom ódorom doslova tárajú, že nás chce vyviezť z Európskej únie. A práve títo demagogickí dezorientovaní luhári očakávajú, že líder Smeru SD prestane robiť kampaň a pokorne sa im ospravedlní alebo ich poprosí o zmierenie. A to práve v čase, keď opozícia tvrdohlavo odmieta akúkoľvek spoluzodpovednosť a dušuje sa, my sme nič neurobili. V akom paralelnom vesmíre to žijete? A trafené husy zagágali. Práve predseda SAS Branislav Gréling, ten Gréling, ktorý tu celé mesiace straší, blúzni a klame, že žijeme v diktatúre a totalite má tú drzosť ostro sa ohradiť voči akémukoľvek spájaniu atentátnika a jeho činu na premiéra s našou politikou založenou na vecnej a odbornej kritike, SIC. To je snáď vtibroka. V čom vidíte tú odbornosť a vecnosť? To už viac ako títo pokrici sú mi sympatickejší novinári Štefan Hríb a Peter Šuc, ktorí fanaticky vykrikujú žiadne zmierenie so smerákmi. Sú to síce žočovití psychopaty, ale sú čitateľní, predvídateľní a držia sa svojej nezmieriteľnej filozofie. Ale na tom, že opoziční lídry stále špinia Roberta Fica a očakávajú od neho pokoru. Vid dnešná tlačová konferencia Progresívneho Slovenska, na ktorej oznámili, že hra na zmierenie sa skončila a kedyže ste ju začali, je niečo zvrátené. Ak europoslankyňa Lucia Nicholsonová nazýva premiéra robokopom, môžem nad jej primitívnym slovníkom mávnuť rukou, ale ak sa tri týždne po atentáte celkom vážne pýta, ako sa dá zastaviť človek, ktorý prežil vlastnú smrť, neviem, či by sa o ňu nemali zaujímať orgány činné v trestnom konaní. Lebo práve z tohto, hoci aj nechceného navádzania, sa rodia mesiáši s revolverom v ruke. Nad týmto by mali moralizovať novinári a analytici, nie nad tým, že premiér sa nespráva podľa ich očakávaní. Uvedomte si, že hovoríme o človeku, ktorý unikol smrti o vlások. Na tomto mieste zopakujem slová publicistu Ivana Hoffmana, ktorý obvinil opozičných politikov, novinárov a hercov, že všetkými frázami o ohrození demokracie odvádzajú pozornosť od toho, že stvorili vraha. V tom, že Robert Fico prežil, je dôležitá symbolika, vrah nemal posledné slovo. Atentát však ukázal, že zápas s fanatikmi, ktorí mu nabíjali zbraň, je zápasom na život a na smrť. A je to stále zápas s otvoreným koncom. V spoločnosti, v ktorej sa jedni obávajú toho, počom druhí túžia, sa nedajú projektovať dlhodobé ciele. Aj ja mám nejaké očakávania od premiéra, ale netýkajú sa falošného zmierenia, ale nastavenia nových spoločných pravidiel budovania štátu. Chcel by som vidieť predsedu vlády, ako príde s návrhom riešení pre celú spoločnosť a vyvedie nás z tohto marazmu ale ten čas a spôsob si určí on a nebude mu ho určovať opozícia. A nemali by mu ho určovať ani jeho vlastní fanatickí prívrženci, ktorý má ako človeka, ktorý celý život bojuje proti najrôznejším pseudonáboženským a politickým kultom úprimne desia. Robert Fico nie je ani reinkarnáciou Ježiša Krista, ani mučeníkom pod Božou ochranou, ani svedcom, voči ktorému sa neslobodno rúhať. Je to tvrdý politika odvážny človek, ktorý si zaslúži úctu, nie však úctievanie. Hrdinom od Sompu, ktorý v reakcii na premiéra, ktorý odpustil atentátnikovi, s penou na perách vyvreskujú žiadne odpustenie. Nie sme hlúpe ovce. Očista. Nesmieme ustupovať progresívnemu zlu, možno iba odkázať, že zlu sa neustupuje, od zla sa odstupuje. V opačnom prípade zasiahne aj vás, ako sa to už očividne stalo. Spoločnosť netreba očistiť od tých, ktorí sa chcú zmieriť, ale od tých, ktorí v dôsledku hesla oko za oko zostali úplne oslepení a zaslepení a nevedia rozlíšiť nielen dobro od zla, ale ani spravodlivosť od pomsty a mier od vojny, ktorí sa nevedia sami pozrieť do zrkadla svojej duše a pochopiť, že ich správanie nie je riešením, ale súčasťou problému. Nuž a na záver, keďže moralizovanie nad jeho prejavom si neodpustila ani hlava štátu, malé porovnanie. Legenda hovorí, že niekde v Severných Karpatoch žije človek, ktorý dokázal dopozerať včerajší prejav Zuzany Čaputovej do konca a zapamätať si, čo povedala. Skôr ako sa prezidentka pustí do kritiky niekoho iného, by nad tým mala tuho porozmýšľať.